Mesto Holíč navštívila ďalšia autorka. V piatok 30. augusta sa uskutočnilo v poradí už štvrté a zároveň záverečné stretnutie so spisovateľmi. Tento piatok bola pozvaná Soňa Bulbek. Ja som začala písať v Saudskej Arábii. Do Saudskej Arábii som precestovala v roku 2011. Nasledovala som svojho manžela, britského architekta, ktorý tam dostal prácu v Riade, v hlavnom meste Saudskej Arábie. A keďže po príchode to bolo také ako naozaj kultúrny šok, tak ja som sa s tým všetkým novým a neznámym, čo tam na mňa čakalo, vyrovnávala tým, že som začala písať blogy. A o tie blogy bol veľký záujem, lebo Slovensko vtedy nemalo ani ambasádu v Saudskej Arábii. Máme ambasádu len od minulého septembra tam. Takže o tej krajine sa vôbec nič nevedelo. Bolo nás tam Slovákov fakt ako šafránu asi 50, hej, krajina má 33 miliónov obyvateľov. No a takže o tie blogy bol záujem a ľudia sa veľa pýtali a mňa už to potom prestalo baviť odpovedať, tak som povedala, tak ja napíšem o tom knihu. A tak máme knihy. Po úspešnej trilógii inšpirovanej osudmi slovenských a českých žien žijúcich v hlavnom meste Saudskej Arábie prišli na rad ďalšie romány či cestopisy. V poslednej dobe sa autorka venuje písaniu detektívnych románov práve z tohto exotického prostredia. Celá knižná trilógia s detektívnym zameraním bola preložená aj do češtiny. Je to taká exkurzia trochu po tom Blízkom východe a aj tie témy tých detektívok sú adekvátne tomu prostrediu, že ja hovorím, že vraždím tam saudských korunných princov, alebo vraždím saudských princov, hej, alebo unášam kuvajskú princeznu, čiže niečo, čo teda nie je bežné, hej, na Slovensku, alebo ani v Európe, takže to, že ja tu, že sme tam žili na tom Blízkom východe 8 rokov som tam žila, hej, takže poznám dôverne to prostredie a mohla som si dovoliť napísať aj detektívku z tohto prostredia. Keďže autorka už nežije v Saudskej Arábii, vracia sa i v knihách k slovenskému a českému prostrediu. Už trochu tie témy prispôsobujem aj tomu životu tu, takže teraz v oktobri mi vyjde kniha, ktorá sa volá Cesta na Donbas a je to zase niečo úplne iné, je taká v pravom slova zmysle československá, kde česká študentka z Bena príde hľadať svoje korene po slovenskú prababičku do Košíc, ktorá bola odvlečená do Gulagu. Toto podujatie s názvom Zámocké letné noci s detektívkou usporiadala Mestská knižnica v spolupráci s mestom Holíč. Projekt bol podporený Fondom na podporu umenia.